Zdravíčko, dámy a páni! Vítam vás všetkých späť, opäť na mojom kanáli. No a vítam vás dnes už u predposlednom 10. predstavovacom videu k hre F1 2020. Áno, dámy a páni, už sa nám to naozaj veľkými krokmi pomaličky blíži. Už takto v pondelok 20. sa nám to celé začne, to celé vypukne. No a konečne asi začne tá vaša najočakávanejšia časť tohto let's playa. No a tým sú obidve tieto kariéry, aj jazdecká, aj my team kariéra. Pričom začneme samozrejme tou klasickou jazdeckou kariérou a potom už takto o 6 dní, no už nie o 6 dní, už len o 5 dní začneme s tou my team kariérou, teda budúci týždeň vo štvrtok. Takže už sa na to neskutočne teším, už som totálne nahypovaný. Ja len tak sa držím na úzde, že ešte som nevidel ani jedno jediné video na YouTube od žiadneho YouTubera, že ako tie kariéry vyzerajú, pretože ja som úplne že sám natešený, že ako to bude vyzerať a čo ma všetko čaká, takže nebudem si to výnimočne spoilerovať, ale nechám sa prekvapiť. No a čo nás čaká dneska? Dneska sa trošku viac zameriame na multiplayer, takže v prvom rade dúfam, že dneska spoločne so mnou bude internet a Wi-Fi hlavne spolupracovať, pretože dneska to bude potrebné v dnešnom videu. Takže dneska sa trošku viac pozrieme na multiplayer, síce my sme sa na ňo pozerali už minulú v nedeľu, ale z toho dôvodu, že akuráte v tom čase, keď sme sa vlastne dívali na ten multiplayer, tak akuráte sa mi začali tieto každotýždňové eventy, preteky vo Francúzsku, tento týždeň sú preteky vo Veľkej Británii, takže z toho dôvodu som nechcel dávať, predstavovať tie zvyšné veci, ale dneska sa na to trošku viac podrobnejšie pozrieme a samozrejme si aj niečo zajazdíme, aby sme nezostali bez gameplaya. Takže ako môžete vidieť, tak weekly event už poznáte. Minulý týždeň som spoločne s vami odjazdil weekly event vo Francúzsku, kde sme kvôli tej menšej nehode, hneď prvej šikane sa prepadli jednoznačne na posledné miesto, ale potom sme zahájili celkom peknú stíhaciu jazdu a tuším sme skončili niekde 7 či koľky sme skončili, už si nepamätám. Lenže akuráte vtedy mi spadol internet a tým pádom sa mi výsledky vôbec neuložili a tak toto dopadlo. Tak čo sa dá robiť, ale verím, že už tento týždeň už budem tie weekly eventy hrať sám pre seba a dúfam, že už tento týždeň to dopadne o niečo lepšie. Takže weekly event už sme si predstavovali, takže to už nebudeme znova si ukazovať. Potom tu máte takúto veľmi peknú tabuľku, ktorá vlastne patrí ku tomu weekly eventu a tu máte vlastne akože výsledky jednotlivých hráčov z celého sveta, ako sa im v tých weekly eventoch darí samozrejme. No a tu ešte by ste mali aj rebríček vašich priateľov, ale ja hrám v podstate sám pre seba túto hru, takže ja žiadnych priateľov na Steame nemám, iba jedného, ale ten túto hru nehrá. Takže to sú také výsledky, také z predchádzajúceho týždňa, také rýchle. Potom konečne po F1 2014, po 7 rokoch veľký návrat, takzvaný split screen mod, čo je vlastne hranie, takzvané co-op hranie, bohužiaľ nie vo forme kariéry, ale len vo forme multiplayeru. Co-op hranie, že vlastne hráte dvaja hráči na jednej obrazovke, že máte rozdelenú obrazovku a vlastne na tej rozdelnej obrazovke vlastne pretekáte medzi sebou a môžete si k tomu ešte zapnúť aj umelú inteligenciu ostatných reálnych jazdcov a môžete si to s nimi rozdať v nádhernom súboji na ľubovoľnej trati a tak ďalej. Samozrejme split screen mi funguje, ale vzhľadom na to, že mám pripojené len jedno, akože ovládacie zariadenie, konkrétne klávesnicu, tak tým pádom síce by mi to fungovalo, ale musíte stlačiť Enter aspoň na jednom ovládači a na druhom musíte stlačiť nejaké konzolové tlačidlo, aby sa mohol pripojiť ten druhý hráč.
takže tohto sa účastniť nebudeme. Potom ďalej je tu nejaká sieťová hra, že si vytvoríte nejakú vlastnú sieť a vlastne nahromadíte si tam nejakých reálnych hráčov a môžete si nejaké preteky zajazdiť. Ale ako som pozeral, tá sieťová hra není až taká populárna, pretože raz keď som pozeral, tak tam vôbec nikto nebol. Takže asi najviac sa tí hráči sústredia na tieto hodnotiace a nehodnotiace multiplayery. Ale ešte predtým, než sa na to pozrieme na tieto dva druhy multiplayerov, tak poďme ešte skočiť rýchlo do ligy. Dámy a páni, toto je taká menšia pozvánka pre vás, hlavne pre vás Slovákov, ktorí ma sledujete. Ja osobne som vytvoril túto slovenskú ligu v F1 2020. No a vlastne už zajtra večer o 20. hodine, o 20.00, čo je vlastne večer o 8.00, sa začnú vôbec prvé preteky slovenskej ligy. Ja som to nastavil tak, že každú nedeľu o 20.00 budú ďalšie preteky a vlastne vytvoril som kalendár z pôvodného tohto ročného kalendára reálneho, to znamená, že 22 veľkých cien budeme mať v tejto slovenskej lige. Takisto som aj súčasťou českej formulovej ligy aj a v zápätí ja ako vlastne vlastník tej slovenskej ligy vlastne som vytvoril túto slovenskú ligu. Akuráte už je plne obsadená, maximálny počet 20 hráčov už sa prihlásilo do tejto ligy. Není to čisto slovenská, lebo ako vidíte máme tu veľa iných hráčov z iných krajín, ale nejaký Slovák sa tu nájde, nejaký Adam 06 a ešte je tu nejaký Slovák, lebo som ani nepozeral, tak nie. Len dvaja Slováci sme v tejto lige. A ako vidíte, ja som vlastne vlastník tejto ligy. Takže pokiaľ nejakí Slováci alebo prípadne Češi máte záujem zúčastniť sa našej slovenskej ligy v F1 2020, tak vlastne stačí, keď pôjdete v hlavnom menu do kolónky multiplayer, tam si dáte leagues, teda ligy. Dáte si tu Find Link, vy to budete mať na ľavej strane obrazovky, ja to mám na pravej, keďže som už súčasťou nejakej ligy. Dáte si Find Link, takto to budete mať zobrazené vy, keď prvýkrát vstúpite do league. Takže tu budete mať komplet celý zoznam všetkých league, ktoré sú dostupné. A vy si tu dáte Search, stačí len Slovák. A rovno vás to vrhne do tej ligy a vlastne tu budete mať takéto, namiesto tohto tlačidla Next League Event, tu budete mať tlačidlo Join League, akože vstúpiť alebo pripojiť sa do ligy a vlastne vďaka tomu ho stlačíte a vlastne ste automaticky zasadení do mojej ligy, vlastne do našej slovenskej ligy. A pokiaľ vám napíše, že liga je plná, tak samozrejme nemáte šancu, lebo maximum je naozaj len tých 20 hráčov, čo je škoda, mohlo aspoň takých 30 mohli dať, lebo ja si myslím, že tie štartovacie rovinky na jednotlivých okruhoch sú dostatočne veľké na to, aby sa aspoň 30 jazdcov zmestilo, ale proste musia sa riadiť aj v Codemasters podľa oficiálnych pravidiel, takže len 20 hráčov. A pokiaľ sa pripojíte, pokiaľ sa vám to podarí do tej ligy, tak tu už namiesto toho tlačidla Join Link sa vám ukáže, že Next League Event, akože kedy budú ďalšie preteky a tam máte napísané, že Next Event One Day, akože o jeden deň. No a vlastne prvé preteky sa budú jazdiť pochopiteľne v Austrálii. Ja som to nastavil kalendár, ktorý mal reálne byť v tejto sezóne 2020 v skutočnej, takže 22 veľkých cien. Takže takto pôjdeme postupne od Austrálie až po Abu Dhabi, každú nedeľu o 20.00. Takže pokiaľ máte Češi a Slováci záujem vstúpiť do slovenskej ligy, tak ste vítaní samozrejme a budem len a len rád. No a aby ste vedeli, že takže tuto máte jasne zvýraznené všetky tieto políčka s tou modrou čiarkou, teda tie dátumy s modrou čiarkou sú vlastne dátumy, kedy sa naša slovenská liga jazdí. No a ako vidíte 20.00 každú nedeľu, S ako Sunday a toto si nemýlte, S ako Saturday, sobota a S ako Sunday, nedeľa. Takže
takže Sunday, nedeľa, každú nedeľu o 20:00 nášho, samozrejme, európskeho, stredoeurópskeho času. No a môžem vám ukázať aj ďalší priebeh kalendáru, takže Austrália, Bahrajn, Vietnam, Čína, Holandsko, Španielsko, Monako, Azerbajdžan, Kanada, Francúzsko, Rakúsko, Veľká Británia, Maďarsko, Belgicko, Taliansko, Singapur, Rusko, Japonsko, USA, Mexiko, Brazília. No a potom posledné preteky nás budú čakať v nedeľu 13. decembra v Abu Dhabi, kde túto sezónu ukončíme. Takže toto je malá pozvánka pre vás, ktorý máte záujem si spoločne so mnou zajazdiť v našej slovenskej lige. Budem len a len rád, pokiaľ sa pripojíte, a pokiaľ máte záujem, tak môžem si vás potom aj pridať do priateľov. Takže všetko je možné, takže moja pozvánka pre vás do mojej slovenskej ligy s názvom Slovak League. Píše sa Slovak League. Takže verím, že si to nájdete a že sa pripojíte do našej ligy. Budem len a len rád. Takže to by bolo predstavenie ligy. No a toto sú dva najdôležitejšie body celého multiplayeru, tzv. Ranked multiplayer a unranked multiplayer, teda hodnotiaci a nehodnotiaci multiplayer. Hodnotiaci multiplayer je v tom, že tam musíte jazdiť o trošku viac opatrenejšie, trošku viac s rozvahou, čo najmenej kolidovať so súpermi, čo najmenej vychádzať mimo trate, pretože tam vlastne sa určuje vaša tzv. Jazdecká licencia, ktorú máte tlačidlo F10, tzv. Super licencia. Ako môžete vidieť, ja sa nachádzam na skill ratingu na Silver, teda tá, tuším, druhá najvyššia, ak sa nemýlim. Potom safety rating, to akože ako bezpečne jazdíte, tak zatiaľ mám známku D-čko, ale už mám takých 90% ku známke C-čko, takže už sa blížim ku C-čku pomaličky. A attendance rating, ako keby také všeobecné hodnotenie, mám známku C-čko zatiaľ. Už sa mi podarilo získať prvú trofej do mojej zbierky. Je to za nejaký šampionát, za to, že som dokončil tie 2 zo 6 šampionátov v hre F1 2020, takže za to som získal bronzový championship trophy. No a tu samozrejme máte všetky vaše štatistiky z jednotlivých kategórií, či už online, alebo kariéra a tak ďalej a tak ďalej. Takže tak. No a my si dneska ukážeme ten nehodnotiaci a hodnotiaci multiplayer ako súčasť gameplaya, takže ja si myslím, že asi bez zbytočných kecov môžeme ísť na to. Takže najskôr dáme si z obidvoch po jedných pretekoch, najskôr pre takú väčšiu zábavu a trošku väčšie demolačné derby si dáme ten nehodnotiaci multiplayer, tak poďme na to. Takže vyhľadávajú sa jednotlivé lobby, takže dajme si niečo také, čo bude mať F1-tkové auta, to by som radšej chcel. A tu máme niečo v lobby, 12 z 22 hráčov, ale pozor, nedajte sa obalamutiť, to znamená, že síce áno, píše tam 22 hráčov, ale z toho len 20 sa môže zúčastniť priamo ako pretekov a zvyšní dvaja sú ako tzv. Spectatori, to znamená, že ako sledovači, ako keby sledovali televíziu, televízny prenos, takže 20 hráčov online a dvaja spectatori, takže takto je to robené. Takže nedajte sa zlákať tým číslom 22, že takéto veľké lobby je k dispozícii. Takže ja si myslím, že môžeme skúsiť toto Maďarsko, pokiaľ ma pripojí samozrejme a pokiaľ bude dneska so mnou internet spolupracovať. A bohužiaľ som to nestihol, pretože ako vidíte, už vlastne prebieha tá kvalifikácia. Práve v tejto chvíli sa začala kvalifikácia na veľkú cenu Maďarska. 18 minút a vlastne keď hráte multiplayer, tak samozrejme žiadne pretáčanie času dopredu, lebo multiplayer musíte mať všetci rovnaký čas aj rovnaké pravidlá, takže tu nemôžete mať žiadne výhody, žiadne nevýhody.
Takže toto nič, takže tým pádom môžeme odísť z tohto lobby, lebo už tam sa to začalo. Tesne som to nestihol, lebo kvôli mojim kecačkám samozrejme. Ináč by som to asi stihol tesne. Tak poďme nájsť niečo iné. Nechcem nič, čo má multiplayerové auto, lebo nech je to trošku viac realistickejšie. Takže hľadajte spolu so mnou niečo in lobby, čo je napísané. Multiplayerové auto to nechcem. In lobby Rakúsko to by sme mohli. Zatiaľ len 4 hráči tam sú. Potom tu máme dvakrát po sebe in lobby, ale toto je multiplayerové auto. Tu máme opäť raz Maďarsko, ale málo hráčov. Belgicko to nemám teraz náladu na tie najdlhšie trate práve. Zase multiplayerové auto. Kanada tu je, Austrália, ani na Austráliu sa moc necítim a ešte tu posledné máme tiež Austrália, ale to už je ázijský región, takže to už by sme sa ťažko pripájali do ázijského regiónu z takejto diaľky. Tak ja si myslím, že to Rakúsko, len už neviem, kde bolo to Rakúsko, toto to bolo, OK. Tak skúsme, že či niečo. Session in progress, no, super. Dobre hovorím, session in progress, takže to znamená, že už sa jazdí. Takže opäť raz nič, takže zatiaľ moc šťastie nemáme. Takže do tretice všetko najlepšie, uvidíme. Tu máme Austrália, to je toto. Tu je zase to Belgicko, to sa mi nechce ísť. Tu máme. Tak skúsme túto Austráliu, aj keď a na Austráliu sa dneska moc necítim. Ale čo už. Á, super, tak tu ešte nie sú pripravení. Takže poďme si zvoliť nejaký tím. Tak čo si dáme, Haas? Dobre, tak je to jasné, Haas. Posledný voľný tím. Takže skoro plné lobby. Takže kde máme, nie, takže musím si všetkých mútnuť, akože vypnúť ich komentáre, respektíve hlasy, aby mi to nemuselo skákať do môjho natáčania. No a ja si myslím, že sme pripravení, tak môžeme ísť na to. Takže musíme si počkať samozrejme, session starts in 5 seconds. Takže 17 by sme mali byť. A nula spectatorov, tak uvidíme. No a je to tu, dámy a páni, Austrália, multiplayer. Čaká nás jeden pokus kvalifikácií, tak veríme, že dopadne medzi 17 hráčmi čo najlepšie a že neskončíme posledný. To by bolo úplne že najlepšie. Takže takto to vyzerá, keď sa načítava multiplayer. Tu samozrejme máte mena všetkých hráčov a vlastne ich kontrola. Keď majú fajku, tak už sú akože v hre. Keď ešte majú točiacu sa guličku, tak ešte buď majú loading, alebo ešte musíme ich počkať. Takže multiplayer viac menej nezmenil pravidla za posledné ročníky. Takže čakanie na hráčov, ešte jeden sa pripája. Pingolino. No a vlastne teraz nemôžete v podstate nič iné robiť s tým, že si môžete len v podstate prenastaviť auto a podľa toho, ako vy potrebujete, že či rýchlejšie, pomalšie, alebo aj, že aj trošku prítlak, aj trošku tá rýchlosť. Potom si môžete samozrejme pozrieť počasie, aké bude počas súťažného víkendu. Takže pekne slnečno bude, lebo na multiplayer je nastavené dynamické počasie samozrejme. No a posledné, čo musíte spraviť, je vybrať si pneumatiky na kvalifikáciu a ide sa na trať. Takže poďme na to, dámy a páni. Samozrejme, prísnejšie pravidla v multiplayeri, nesmiete vychádzať mimo trate, že doslova mimo trate, pretože okamžite máte nezapočítané kolo, hlavne v kvalifikácii je dôležité nevísť mimo trate, pretože nemáte potom započítané kolo a ste v predeli a štartujete posledný, pokiaľ ešte niekto iný skôr nedostane diskvalifikáciu za prekročenie limitov. Ale to sa vám vždycky zobrazí v strede dole, že či niekto prekročil limity a že bol diskvalifikovaný.
nachádzame sa už v poslednom sektore, pred nami posledné dve zákruty. Pokiaľ to nebude posledné miesto, tak budem rád. Samozrejme, tuším 17 sme, takže ja si myslím, oh shit, čo ti šíbe, to taký dobrý čas. Oh my god, tak sa začínam obávať. Ale samozrejme, nemusel niekto dokončiť alebo odstúpiť, tak je to možné. Tak, nie sme poslední, sme na 11. mieste, OK. Tak toto bude, myslím si, že akože poriadny masaker, pretože v podstate plné lobby, plný počet 20 jazdcov, no tak toto bude masaker. Pokiaľ to bude nejaké lobby hráčov, kde všetci sa medzi sebou mlátia, tak to sa máme na čo tešiť. Takže nejaké tie XPčka, včera som už nakoniec nehral, takže ten 17. rank som včera nedosiahol, ale nevadí. Tuším, ešte máme okolo 40 dní, kým skončí táto prvá season, ten prvý season pass. Takže do 30. ranku by som to teoreticky aj mohol stihnúť. Takže jeden nezajazdil čas a jeden bol diskvalifikovaný, takže celkom taký dobrý hráči, pretože snažili sa naozaj nevychádzať mimo trate. 11. miesto, môj tímový kolega 5. Takže ja si myslím, že nie najhoršie. No a môžeme ísť na to. Takže samozrejme musíme počkať, kým aj tí ostatní hráči nepotvrdia, že sú pripravení na preteky. No a ideme na to, tak toto bude budú to krásne preteky, na ktoré sa bude dobre pozerať, alebo to bude čisté demolačné derby, to sa veľmi rýchlo dozvieme. Takže preteky začínajú za 22 sekúnd, takže samozrejme môžete si nastaviť auto ešte aj tesne pred pretekmi, ale máte na to v podstate len pol minútu. Takže pokiaľ ste nejaký expert hráči a chcete si komplet všetko nastavovať, tak samozrejme to nemusí byť, tak nemusíte to stihnúť. No a je to tu, dámy a páni, poďme na to. Ja už som pripravený a ide sa do boja. Štartujeme z 11. miesta, tak dúfajme, že nás niekto zozadu nerozsype a že dúfajme, že budú čo najviac dobrí hráči spolu s nami v lobby. Tento sa tu laguje úplne, má zlé pripojenie, tento ešte horšie pripojenie, má tam X-ko nakreslené. A máme tu prvé kolízie, ou, čo ti šibe. Tak, demolačné derby úplne, tu máme, ty vole, čo si sa s koňom zrazil, okej. Dobre, zatiaľ žijeme, zatiaľ dôležité, že žijeme. Tu je jeden brutálny výjazd, akože. Zatiaľ v podstate zadarmo získavame pozície. A ja dostávam nezmyselne varovanie za kolíziu. Práve tým, čo sa posledne pripájal s Pingolínom, ktorý je mimochodom 9. až tam vzadu, takže neviem, čo tá vlajka niekde. Dobre, našťastie bol už z neho duch, takže chvála Bohu, sme sa nezrazili. Za mnou nejaký Almamu, ktorý tu na mňa dotiera z Racing Pointu. Tak dúfajme, že ma nesotí do tejto hnusnej dvojtej zákruty. Zatiaľ žijeme. Jeden zatiaľ nám odstúpil z pretekov, zatiaľ pokračujeme 19. Aj keď to prvé kolo bolo zatiaľ brutálne, čo sa týka havári. Ďalšia žltá vlajka niekde. Ale zatiaľ pohoda. Tu ďalší výjazd. Harris 25, Ahmed, okej. Okay. Najrýchlejšie kolo Baze 26 minúta 30, 206 tisícin. Zatiaľ žijeme po prvom kole. To bolo dôležité je prežiť prvé kolo, hlavne pri plnom lobby. A potom už keď prežijete prvé kolo, tak už je taká trošku väčšia šanca, že možno prežijete aj celé preteky. Lebo sú len na 5 kôl, tak to by si myslím malo byť jednoduché prežiť. Tak tu máme krásny súboj týchto dvoch za mnou. Nejaký, tuším, to je asi môj... Tak nie, to je Alfa Tauri za mnou, Danieh a za ním ten Almamu z Racing Pointu. Ouu, tak tento je dosť tvrdý, teda musím povedať, ten tu na mňa dotiera, že doslova. Shit. Dobre, tak to ja som mal fakt, že šťastie, že proste som neprišiel o žiadnu časť svojho monopostu. A nie som posledný stále, čo povedať. Tak teraz som mal fakt, že obrovské šťastie, vám poviem. Nemáme nič poškodené, takže môžeme pokračovať v pohode. Lebo som videl, že nejak dosť dotiera na mňa ten
ten, čo išiel za mnou. Takže ďalších hodinách, niekto z Red Bullu. Tak, ale nie sme stále posledný. Zase žltá vlajka pred nami. Niekto spomaluje, zdá sa, buď má poškodené krídlo, alebo proste má technické problémy. A dokonca traja sú tu pred nami, no. Tak poďme na to. Za mnou nejaký Diedo online. Pomaličky dochádza palivo. Samozrejme aj v multiplayeri môžete používať DRS od tretieho kola, ako v skutočnosti. Tak čo, dáme to aspoň na tú desiatú pozíciu, aspoň jeden bodík za tieto bláznivé demolačné derby, tak uvidíme. Samozrejme boduje sa aj v multiplayeri, ale túto bodovanie skoro vôbec není podstatné. Takže tu mi môže byť jedno, že či skončím 10. alebo 11. ale bolo by pekné aspoň ten bodík vybojovať. Musím už vypnúť bohatú zmes paliva, lebo už mi dochádza po palivo pomaličky, tak tento si tu trúfa za mnou. Do tejto šikany už je niekde vedľa mňa. Krásny manéver z vonkajšej strany, to sa mu podarilo. Ale teraz aspoň ďaka nemu budem mať DRS-ko na túto krátku rovinku. A môžem aj dať overtake button. Aspoň mu zostanem v závese zatiaľ. Ou, ďalšia žltá vlajka pred nami. Ďalší tam spomalili trošku. Tento má slabé pripojenie. Samozrejme idem jeho stopou, takže samozrejme som aj ja vyšiel mimo tráte trochu. DRS overtake button a ideme na Dieda online. Žltá vlajka pred nami, samozrejme nesmieme predbehovať, pod žltou vlajkou sa nesmie predbehovať. Opäť DRS-ko. Zatiaľ 12. miesto. Jazdec za mnou už stráca 8,5 sekundy, takže za mnou je klídek, predo mnou je neklídek. Ale držíme sa tohto Dieda zatiaľ. Zatiaľ sa održíme tesne. Ale to prvé kolo bolo akože brutálne, musím povedať. Žltá vlajka v treťom sektore vidím na minimape, smerom na cieľovú rovinku. Niekto tam zastavuje, nejaký Red Bull pravdepodobne. Tak pokiaľ by to bol jazdec pred nami, tak zadarmo pozícia by potešila. A pozor, tu ide, tu sa schyluje k súboju. Ooooo, zrážka! Tak, máme tu zrážku. Aspoň, že som nebol súčasťou. Ja som to len našťastie videl pred sebou. Tak čo, trúfneme si ešte na tohto frajera? Aspoň 10. miesto, pokiaľ ma nezošrotí. Ešte by sa mohli nejaký zraziť pred nami, čo poviete. Zase tu bola niekde žltá vlajka v prvom sektore. Držíme sa tohto 10. stále. Za mnou klídek aspoň. Aspoň za mnou nemusím nič riešiť. Ale tu jednu zrážku, čo som mal s tým Alfa Tauri, tak tu som mal fakt obrovské šťastie, že som o žiadnu časť monopostu neprišiel. Ďalšia žltá vlajka. Čím som... Niekto tu spomaluje, je to tak. Nejaký Leclerc, OK, takže už tu máme nástupcu Charlesa Leclerca. Ale bohužiaľ bol okolo späť, takže... Takže pre nás predplatné v podstate. A ešte tam vyšiel mimo tráte do hodín. Masaker zatiaľ. A sme medzi tým, dámy a páni, už v poslednom kole pretekov, som si až teraz všimol. Takže už asi to 10. miesto nebude. Ferraga Knights sa stáva víťazom veľkej ceny Austrálie z Racing Pointu. Čo by sme za to dali v skutočnosti, aby tie slabšie týmy vyhrávali častejšie. Tak. Ďalšia žltá vlajka pred nami. A pozor! Tak, dámy a páni, tak nakoniec zadarmo 10. miesto, tak jeden bodík nakoniec predsa len bude. Šachovnicová vlajka, cieľová rovinka a je to tam. Nice. Uf, tak to bol masaker, čo na to poviete. Úplný masaker.
Takže mali sme obrovské šťastie, nešťastí tá jedna kolízia, čo sa nám stala. No a tu ešte samozrejme po skončení pretekov môžete takzvané spektatovať, teda sledovať ostatných, že ako sa im darí a vlastne dosledovať ich záver pretekov, pokiaľ ste vy neskončili poslední samozrejme. Tak nakoniec to 10. miesto sme uchmatli. Tento ešte má dokonca 5 sekundovú penalizáciu za ignorovanie žltých vlajok, asi niekoho predbehoval pod nimi. Tak je to tam, 10. miesto, dámy a páni. Jeden bodík aspoň. Jazdcom dňa sa stáva KVT. Gratulácia. No a ešte sa pozrieme na pódiovú ceremóniu. Takže Racing Point na prvom mieste, potom McLaren na druhom mieste, Red Bull na treťom mieste, tak zaujímavé stupne víťazov. Takže čo by sme za takéto stupne víťazov dávali v skutočných pretekoch, to by vtedy bola určite o mnoho viac zaujímavejšia sezóna než furt na prvých dvoch miestach Mercedes. Tak sme to prežili nakoniec, napriek tej jednej zrážke s tou Alfa Tauri. Tak to bol masaker, čo na to poviete. Ale aspoň väčšina hráčov bola takých normálnejších, by som povedal. Nemáme ani penalizáciu, takže paráda si myslím. Môj tímový kolega skončil 14., takže z 5. miesta prepad na 14. Tak. Ale ešte mal aj penalizáciu. 5 sekundovú za ignorovanie žltých vlajok, tak čo sa dá robiť. Tu sa ešte samozrejme môžete pozrieť na jednotlivé incidenty v jednotlivých kolách u jednotlivých jazdcov, ale to už nestíhame, pretože za 2 sekundy sa nám končí tento súťažný víkend. Takže máme to za sebou. Takže prežili sme, to je dôležité, jeden bodík sme získali, to je tiež super. Takže ja som spokojný, a čo vy? Takže to by sme mali, to by sme si ukázali ten nehodnotiaci multiplayer, kde si proste môžete vyberať ľubovoľné kategórie aut, kde si môžete nastaviť ľubovoľnú dĺžku súťažného víkendu, kde si môžete vlastné pravidla nastaviť a tak ďalej. Takže proste všetko si môžete nastavovať vy. Samozrejme, tie hlavné pravidla musí nastaviť vlastne vedúci tej skupiny, respektíve vedúci toho lobby, takže vy si to nemôžete sami vyberať. Takže toľko to asi k tomu nehodnotiacemu multiplayeru. No a teraz prichádza trošku vážnejšia reč, a to je hodnotiaci multiplayer, ktorý je vlastne skoro to isté, čo nehodnotiaci, s tým, že tam si dopredu musíte zvoliť, že na koľko kôl chcete jazdiť, a s tým, že tam už máte pevne dané pravidlá a musíte byť o mnoho viac opatrenejší a musíte byť o mnoho viac lepší jazdec, pretože tam už ide aj o tie ratingy, aj o viac XP-čiek tam ide do tých rankov, takže proste tam ide o všetko, by som povedal. Unranked je doslova pre zábavu a rank to už je trošku väčšia výzva. Ale poďme si to napriek tomu ukázať, takže hodnotiaci multiplayer, no a tu už vám hneď v úvode upozorňujú, že nech si vyberiete hociakú dĺžku pretekov, tak každé nastavenie má jeden pokus kvalifikácií. A tu máte, a vlastne máte len dva možnosti výberu, buď 5-kolové preteky, alebo 25% na dĺžka pretekov. Takže ja si myslím, aby sme ten diel zbytočne nepreťahovali, tak si dáme len 5-kolové preteky. No a tu už vlastne vás hra automaticky pripojí do nejakého lobby sama. Tu už nemusíte čakať, tu už si nemusíte vy vyberať z nejakého lobby, ktoré už bolo predtým vytvorené. Tu už si nevyberáte žiadne auto, žiadne veci, tu si môžete nastaviť len asistencie. A vlastne keď ste pripravení, tak môžete skočiť do lobby. Aktuálne prebieha kvalifikácia na veľkú cenu Francúzska, ale pokiaľ ešte stihnete ísť do tej kvalifikácie počas jej priebehu, tak ešte môžete ju odspektatovať, ten zvyšok kvalifikácie, a potom už tuším, keď prídu na radu preteky, tak už tuším sa môžete zúčastniť priamo tých pretekov.
No a tu vám aj hra hovorí, že tzv. Spectator mod, tzv. Sledovateľský mod, že aktuálne musíte len sledovať priebeh tejto kvalifikácie, nemôžete sa jej zúčastniť, ale od štartu ďalšej časti súťažného víkendu už sa môžete priamo akože pripojiť do lobby a môžete byť súčasťou pretekov. Tak, druhé miesto pre nejaký Han. Takže OK. A bohužiaľ som zabudol vypnúť tie zvuky tých ostatných hráčov, takže budete ich bohužiaľ počuť, ale dúfam, že vám to nebude vadiť a dúfam, že nebudú tí hráči až tak moc ukecaní. Takže výsledky sme videli, no a teraz už by som mal byť akože priamo aj ja súčasťou tých pretekov. Takže kvalifikácie sme sa nezúčastnili, ale nevadí. Ešte by sme si teoreticky potom mohli, aby sme videli, že ako to vyzerá celý ten víkend v tomto. Oh shit. No, tak toto som práve nechcel, ešte k tomu hustý dážď, lebo už vidím, že máme modré vetky, takže to bude veľká sranda akože. Zostáva 10 sekúnd do konca, teda do štartu pretekov, tak necháme si toto nastavenie, nebudem nič riešiť, poďme na to. Všetci sme pripravení, no a tu už samozrejme musíte použiť to vaše vytvorené multiplayerové auto alebo niektoré z tých zo Schumacherovej Deluxe edície, ktoré ste mali predvytvorené. Ty vole, tak uf, absolútne nič nevidím. No aspoň si vyskúšame, ako sa jazdí v daždi v F1 2020, lebo ešte som poriadne ani v daždi nejazdil v tejto hre. Takže aspoň si to chcem otestovať, no takto ďalšie demolačné derby doslova. Ale absolútne nič nevidím pred seba. Nevidím, vidím tak max na 3 metre možno. Tu viem, že je tá šikana. Ty kokos, tak keď budeme mať takéto preteky v kariére, no tak to bude masaker totálny. Dobre, teraz som mal šťastie, že som stihol len tak zabrzdiť pred týmto frajerom. Tak tento mi tu kľúčkuje zo strany na stranu, ale má slabé pripojenie. Teraz tu nejaký David sa predo mňa snaží dostať. Teraz traja vedľa seba. To je nebezpečné. Sorry bráško, to som nechcel. Trošku som si poškodil krídlo predné a v daždi, keď nemáte krídlo, tak to je veľký prúser. Ale absolútne ja nič nevidím, dámy a páni. Tak toto bude masaker, keď my prežijeme. Hlavné je prvé kolo prežiť. Sme deviati. Takže zatiaľ pohoda, si myslím. Za mnou trošku klídeček, predo mnou trošku väčšie. Nejaký súboj tu prebieha o pódiovú priečku. Ešte tuším, v hustom daždi som ani nejazdil v tomto ročníku. Zatiaľ mi to... Som mal furt šťastie, že mi to stačilo len na intermediálky. Ale nie som si 100% istý, ale tak sa mi vidí. Takže prvý ostrý test, takto, multiplayery rovno. Ďalšie kolízie tu pred nami. Aspoň ja tým zadarmo získam čas. Takže 5. miesto po prvom kole. Štartovali sme samozrejme posledný, keďže sme sa nezúčastnili kvalifikácie. A tu ďalší útok tohto frajera. Teraz to už má o trošku lepšie. Sú po boku obidvaja, ešte keby sa zrazili, to by bolo niečo. Aspoň by som získal dve pozície zadarmo a presne pódium. To by bolo ešte viac neskutočné. Tak čo som povedal. Tu sa ťukli jemne. A tu som trošku už vyšiel mimo trate. Absolútne nič nevidím, čo ti šíbe, tak to je neskutočné. Samozrejme v daždi ten benzín uniká o mnoho viac rýchlejšie ako počas sucha. Ty kokos, pozrite sa, aký odvážlivci teda. Dvaja si trúfli na jedného do tejto hnusnej šikany. A ešte tu lietajú nejaké úlomky skrídiel.
to tu vyšiel trošku mimo trate. Teraz mi to môže trošku pomôcť, dosť priblížiť sa k nemu. Hlavne sa nezraziť! Hlavne sa nezraziť. Bolo to tesné, ale zdali sme to. A sme štvrtý. Sme štvrtý, no zatiaľ štvrtý. Ja neurobím nejakú somarinu, jasne, že ju urobím a tento frajer sa predo mňa dostáva. Samozrejme, systém DRS je zablokovaný počas dažďa, takže musíme sa spoľahnúť len sami na seba, na palivo a na systém ERS. Ale akože absolútne ja nič nevidím, dámy a páni, ty kokos. Tak keď takéto preteky budú v kariére, tak to sa máme na čo tešiť. Tento tu furt vychádza mimo tráte, aspoň to mi trošku pomáha sa k nemu priblížiť. A opäť šanca na overtake! Sme sa jemne ťukli. Ale už som pred ním. Už teraz mám aspoň čistú trať pred sebou, takže aspoň už tu nemám zarosený obraz. A tento jasne zase pôjde predo mňa. Aj bez DRS-ka. A tento asi zase vyjde. Tak, tu sme mali obidvaja šťastie, obidvaja sme skoro skončili v hodinách. Tam prebieha vzadu nejaký súboj za nami, ale nám to môže byť teraz jedno. My tu bojujeme o štvrté miesto aspoň, čo bolo super. Samozrejme, v hodnotiacom multiplayeri si už neviete nastaviť ani počasie, takže máte dynamické, takže musíte rátať s každým druhom počasia v hodnotiacom multiplayeri a tento zase vyšiel mimo trate. Tak skúsme overtake button. Trošku sa ho udržať aspoň. Keď DRS nemôžeme využiť. Teraz sme mali celkom slušný výjazd z tej prvej zákruty, tak teraz by sme to mohli skúsiť na ňo. Samozrejme na tej dlhšej rovinke to bude lepšie než tu. Teraz by som to mohol opäť raz skúsiť do tejto zákruty. A zase zrážka medzi nami. Krásny súboj, síce len o štvrté miesto, ale pekný súboj. Koleso na koleso, no a teraz už musím dať overtake button, lebo tento zase bude nebezpečne rýchlo uháňať dopredu. Teraz si skúsim postrážiť nutraj šok. Ty kokos! OK, toto som nečakal. Stále sa drží za mnou. Trojica pred nami už si vytvorila komfortný náskok, takže toto je asi taký posledný, taký dôležitý súboj o čo najlepšiu priečku. Ale zatiaľ si držíme. To štvrté miesto aspoň. No a tento už asi aj vstal. Už je dosť ďaleko. Tá vlajka niekde. U mňa niekto išiel mimo trate a sme na pódiu, dámy a páni, sme okay, na pódiu. Takže zadarmo pozícia na pódiu. Tak, teraz si to už len udržať. Máme dvojsekundový náskok pred tým, čo dostal hodiny. Dean Inside na prvom mieste. Za ním nejaký David Lee, 94. Teraz si už len udržať aspoň to tretie miesto. Čo by bol skvelý výsledok, si myslím, nemáme na chvála Bohu žiadnu penalizáciu, takže pokiaľ nemáte penalizáciu, môžete byť radi v multiplayeri. A ten zase mi šiel mimo trate. Takže toho len spomaluje samozrejme. Dáme si ich bohatú zmes paliva na posledné pol kolo zhruba.
posledný krát táto hnusná šikana v polovici tejto dlhatánskej rovinky. Tak držíme sa, už sme si navýšili náskok na ňo na vyše 3 sekundy. Ovo, tu som to trošku neodhadol, túto zákrutu. Ale ešte sme to ustáli. Ešte sme zostali so 4 kolesami na trati. Už sme v poslednom 3. sektore. Tak poďme si to udržať, posledných pár zákrut pred nami. To by sme už mali zvládnuť, si myslím. Výťazom pretekov sa stáva Dead Insight. Gratulácia. No a my s prispením šťastia po štarte z posledného miesta, keďže sme sa nezúčastnili kvalifikácie, končíme, myslím si, na krásnom 3. pódiovom mieste. Je to tam, super. Uf. Tak čo na to poviete, dámy a páni, čo na to poviete? Masaker. Opäť raz to prvé kolo, zase trošku, opäť raz trošku demolačné derby. Ale zvládli sme to napriek tomu. A posledný nám v tejto chvíli dochádza do cieľa. Takže všetci deviati došli do cieľa, čo je super samozrejme. Takže síce to bolo trošku demolačné derby, ale všetci prežili to prvé kolo. No a my získavame krásne 3. miesto a stávame sa jazdcami dňa, tak to je paráda, super, tak to mám radosť. A už ma tam môžete vidieť na tom pódiu, na tom 3. mieste. Pokiaľ ešte bude záber na nás, je to tam, krásna červená kombinéza Michaela Schumachera z tej Deluxe edície. No a táto kombinéza vyzerá fakt husto, takáto fešácka, to sa mi páči. No a tam sme krásne na 3. mieste. Takto bude vyzerať môj avatar v kariére, zhruba. Tak, ako vidíte, 90% mám ten safety rating na známke D-čko, takže už pomaličky sa blížim ku tomu, aby som získal to C-čko aspoň. No a ešte si dáme aspoň jedny preteky, lebo tu ste bohužiaľ nevideli celý ten súťažný víkend toho hodnotiaceho multiplayeru. Takže poďme ďalej. Samozrejme teraz nezabudnúť vypnúť hlasy, teda komentáre tých reálnych jazdcov. Ešte aspoň jedny preteky si dáme, tieto hodnotiace, lebo ja si myslím, že tieto dopadli, myslím si, že veľmi dobre. No a vždycky po skončení každého súťažného víkendu v hodnotiacom multiplayeri iba máte vlastne možnosť zo 4 trati si vlastne vyhlasovať, že ktorú trať chcete vlastne absolvovať ako nasledujúcu. Takže máme tu na výber Brazília, Čína, Francúzsko alebo USA, tak všetko dosť ťažké okruhy až na tú Brazíliu. Zatiaľ vyhráva práve moja najneobľúbenejšia USA a tá aj vyhrala bohužiaľ, tak čo sa dá robiť. Takže tu si môžete nastaviť len asistencie v tomto hodnotiacom multiplayeri. Teraz dôležitá vec, musím si vypnúť zvuky hráčov. Tu zdá sa chce niekto niekoho vyhodiť z lobby za asi nešportové správanie. No a keď tu vidíte tieto zelené fajky, to znamená, že hráči sú pripravení. Stačí dať ready up a už si len počkať, kedy to celé vypukne. Buď si musíte počkať v strede hore pol minútu, alebo len dovtedy, kým posledný hráč nepotvrdí, že je pripravený. Tak dúfam, že aspoň pršať nebude. Takže tam dole si môžete všimnúť aj tie pravidlá pre ten hodnotiaci multiplayer. Takže musíte mať len to multiplayerové auto, jeden pokus kvalifikácií. My sme si nastavili 5 kolové preteky, safety car je vypnutý samozrejme. Iba jemné poškodenie, čo sa týka krídel, pretože keby to bolo realistické, tak to by asi aj nikto nedošiel do cieľa. Takže tu trošku tie pravidlá sú prísnejšie a prísne pravidlo pri prekročení limitov samozrejme. Takže čaká nás USA, moja najneobľúbenejšia trať v celom kalendári. Tak dáme si trošku väčší prítlak, tu potrebujeme. Poďme sa pozrieť na počasie. Ouuu, tak tu nám
prší počas kvalifikácie, ale už aspoň počas pretekov bude dobre. A prečo mi dávajú... A nemôžem to ani zmeniť. Fúha. Na, do dažďa dať suché pneumatiky, no tak to som strašne zvedavý, dámy a páni. No tak, ešte to není také strašné, ešte len začína pršať, takže ešte zatiaľ v pohode by som povedal. Lebo už keď som videl čiernu oblohu hneď v tom rýchlom zábere, tak tu som to neodhadol absolútne do prvej zákruty. Takže vždycky máte pred začiatkom každého nového súťažného víkendu v hodnotiacom multiplayeri vlastne možnosť hlasovať za jednu zo štyroch trati, ktorú chcete absolvovať do ďalšieho akože súťažného víkendu, a tá, čo má najviac hlasov, tak tá samozrejme vyhráva, pochopiteľne. Trošku to kolže. Už samozrejme DRS. DRS je samozrejme povolené počas kvalifikácie. Pokiaľ neskončím posledný, tak budem rád. Ani neviem, koľko nás je teraz, lebo som sa zabudol pozrieť do tej tabulky pred štartom. Ja som mal akože brutálny výjazd. Tak toto už je jasné posledné miesto. Toto už myslím si, že pokiaľ niekto iný neurobí chybu, tak ja si myslím, že toto je jasná posledná pozícia na štarte. Takže zase stíhacia jazda nás bude čakať. Ja si trošku nezmysel, že do dažďa dať suché pneumatiky, ale okej. Okay. Hra to vybrala, nie ja, takže ja s tým nič neurobím. Takže kvalifikácia dokončená. A pokiaľ nie som posledný, tak to bude akože pre mňa obrovské prekvapenie. A nie som. Piaté miesto. Sme len siedmi tentokrát. Jeden nedokončil, takže ešte tento dochádza do cieľa. Má na to 10 sekúnd, ale už to pohode stíha. Tak, aspoň nie sme poslední, aj napriek asi dvom alebo trom chybám, čo som spravil. Takže aspoň nejaké tie XP-čka samozrejme sa nám pripočítajú, no a už nám zostane len rovných 100 XP-čiek do 17. ranku, tak ten by sme dneska mohli spoločne dosiahnuť, čo by bolo super. Aha, takže tento bol dokonca ešte diskvalifikovaný, takže tomu sa ani ten čas nezarátal. OK, tak sme v podstate poslední, čo sme zajazdili nejaký čas. No a teraz prichádza ten trošku tvrdší oriešok, tak uvidíme, že či opäť raz budeme mať nejaké to šťastie, alebo či tentokrát nás totálne zdemolujú. Pokiaľ prežijeme prvé kolo, tak budem rád, lebo je to proste moja najneobľúbenejšia trať v celom kalendári, tak moc sa neteším na preteky ako na trať, ale ako na multiplayerové preteky to môže byť zaujímavé. Takže preteky začínajú za 15 sekúnd, takže nakoniec tento diel bude trošku pretiahnutý, ako som predpokladal, ale proste chcel som vám ukázať proste komplet celý obsah toho multiplayeru, že čo všetko sa dá robiť. No a poďme na to, dámy a páni, posledné sekundičky odtýkali a ideme na to. Červené svetla sa nám pomaličky rozsvecujú. V tejto chvíli zhasli a veľká cena USA bola odštartovaná. Zatiaľ klídek. Tu sa môžem dostať do vnútornej strany. Trošku ťukanec s vedúcim jazdcom. Ale dostali sme sa o dve priečky kúpredu. A sme tretí. Tento tu neprešiel ideálne túto sekciu. Ty vole, toto som nečakal. Ešte šťastie, že som nebol v pasáži, kde on sa vrátil. Inak by to bol pekný bočný útok teda. Takže hneď sme si vydelali dve pozície v prvej zákrute, aj keď nie tak trošku férovo, ale dobre. Našťastie sme sa vyhli penalizácii, môžeme byť radi. Už samozrejme tentokrát pekne slnečno, tak môžeme ísť konečne naplno, aspoň v týchto pretekoch. A niekto tam išiel do hodín na poslednom mieste, takže ten už sa ťažko bude vraciať do pretekov. Takže vedúcej dvojce sa tesne držíme zatiaľ.
Všetci traja za nami, všetci rovnakú stopu volili cez vonkajšiu časť tráče. Čo tá vlajka za nami niekde? Tak toto bol prvý súboj v tejto zákrute, ktorá sa dá v podstate na plný plyn prechádzať. Zatiaľ sme na pódiu, čo je super. Overtake button a ideme na to. Pokiaľ sa títo dva nezrazia, tak v podstate asi na víťazstvo si až tak moc trúfať nemôžem, ale takýmto spôsobom asi tiež nie. Sorry bráško, sorry Dermot. Trošku máme poškodené predné krídlo, ale ešte s týmto sa dá v pohode jazdiť. Ďaká Bohu, že sme si nastavili trošku väčší prítlak, lebo to by som asi potom nedal. Chcel som to proste pustiť na gule, nevyšlo mi to. Jasne. No a tí za nami už sú dosť ďaleko. Ešte sme im stále na dohľad, čo je dobre. Tak ešte stále šanca na predbehnutie tu bude, pokiaľ neurobia oni nejakú chybu. Ale zatiaľ to vyzerá, že idú čisté preteky. No, som trošku pretáčavý šmigmal na výjazde. To je zvláštne tak trošku, lebo táto zákruta, čo sme teraz prešli, tak vlastne F1 ju prejde pohode na plný plyn a v multiplayerovom aute, čo je vlastne ten istý typ ako F1-kové auto, a musí spomaliť. Tak trošku nie úplne vyladené, ale čo sa dá robiť? Prvá zákruta je vždy taká, že tam sa viem dosť dotiahnuť na tých dvoch, ale už potom po zvyšok okruhu dosť strácam na nich. No a myslím si, že tu už asi končia veškeré nádeje na víťazstvo, pretože tu už sú brutálne ďaleko, už ich tu ani skoro nevidím. Musím vypnúť bohatú zmes paliva, lebo už mi opäť raz dochádza palivo. Stále ešte sa držím toho Dermota tesne, ale proste nedokážem sa na ňo dotiahnuť.
No a v tejto chvíli vchádzame do posledného kola veľkej ceny USA. No a pokiaľ sa nič závažné nestane, tak ja by som povedal, že asi to tretie miesto máme viac menej poistené, aj keď už nás trošku dobiehajú tí jazdci za nami. Ale tento trošku mám pocit, že trošku spomalil ako keby, lebo som ho trošku bližšie ku nemu než v predchádzajúcom kole. Čiže je to len 1,9 sekundy na ňo. Vôbec nie som od neho ďaleko, ale vôbec. Takže by ešte nejaká maličká šanca aspoň na druhé miesto, tak to bolo super. Tak uvidíme. Tam tá dvojica za nami už je trošku ďaleko, že tá už nás len tak nedobehne. Došla mi batéria. No, teraz tam trošku mal zlý výjazd. Tak pozor, dámy a páni, ešte není rozhodnuté. A zase výjazd. Tak pozor, teraz posledná šanca pre nás doslova ešte trošku ho dotiahnuť. Ale pokiaľ neurobí fatálnu chybu v posledných dvoch zákrutách, tak on si už asi aj udrží to druhé miesto. Víťazom sa stáva David Lee 94, gratulácia. Ešte aj tu vyšiel mimo trate, ale už nám to nestačilo a končíme aj v týchto druhých hodnotiacich pretekoch po sebe na, myslím si, že krásnom treťom mieste. Takže paráda, super. Takže jeden nám odstúpil z pretekov. Takže už šiesti došli do cieľa. Takže tretie miesto, ja si myslím, že super. No a tento je niekde mimo trate. Takže hra už ho ani neuznala. Takže tretie miesto, ja si myslím, že super. A Rosco 13 sa stáva jazdcom dňa. Gratulácia. Ale ten outfit, respektíve tá kombinéza úplne, že unikátna, musím povedať. Tá je tuším na 20. ranku, ak sa nemýlim. Na odomknutie, ale nie som si istý. Ale tak sa mi vidí. No a opäť my raz na pódiu. Naša krásna Schumacherová kombinéza na 3. mieste. Takže dve pódia. Ja si myslím, že super, tie prvé nehodnotiace preteky v Austrálii sme s prispením šťastia prežili. Ou, a dostal som sa vyššie, paráda. No a už len 7% mi chýba do C-čka, tak už nie som ďaleko vôbec. No a to už je to jasné, že sa prehúkneme cez 17. rank, kde si odomknem novú kombinéziu, zdá sa. A nejaký nový dizajn monopostu, super, paráda. Tak. Super, paráda. Takže opäť raz žiadna penalizácia, čo je super. No a preteky končia za sekundu v tejto chvíli. Takže vraciame sa späť do menu. Samozrejme ešte môžeme sa zúčastniť hlasovania o ďalšiu trať. A až potom môžeme tuším výjsť z lobby. Ďalšia trať, zatiaľ to vyzerá na Holandsko, že by sa jazdilo. Ešte tu máme možnosti Mexiko, Čína a Bahrajn. Tak ja zahlasujem aspoň za to. Aha, takže nejakí hráči odišli, takže tým pádom znovu sa zahájilo hlasovanie. Hlasovanie končí za 5 sekúnd, tak dám to Holandsko. Ale ja už sa ho zúčastniť nejdem. Takže preteky začínajú za minútu, ale ja už končím. Uf. No a ešte samozrejme sa poďme pozrieť do kustomizácie za tie odomknuté nové veci, čo sme si teraz odomkli. No, tak tento monopost vyzerá veľmi pekne, ten sa mi strašne páči. Veľmi zaujímavý. Ja už mám samozrejme vytvorené dva. Ja som si už urobil jedno také svoje vlastné s vlastnými sponzormi a tuto som si nechal to Schumacherové, to červené. Takže mám dve multiplayerové auta. A ešte čo sa týka postavy, tak tu sme si odomkli nejakú novú kombinézu, tak ešte na to sa poďme pozrieť.
No, tiež nevyzerá najhoršie. Taká, že doslova už taká červená, čierno-červená. Ale mne sa viacej páči táto Schumacherová. Takže tu si zatiaľ aj nechám. Tak, dámy a páni, máme to za sebou. Máme to za sebou. Zvládli sme to. No a v podstate toto bolo také posledné predstavovanie, čo sa týka tých F1-kových záležitostí v tejto hre F1 2020. No a zajtra už posledný kúsok toho predstavovania. No a zajtra sa pozrieme na tie posledné tri historické monoposty zo sezóny 2010 na McLaren, Ferrari a Red Bull. Takže máte sa ešte na čo tešiť. No a už pondelok to celé vypukne, začína nám najskôr jazdecká a až potom tá My Team kariéra v F1 2020. No a na to sa neskutočne teším. A verím, že aj vy. Takže dámy a páni, to by bolo pre tento diel už naozaj všetko. Pokiaľ sa vám dnešný diel páčil, tak určite nezabudnite pod video hodiť like, budem za to veľmi rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre a tak ďalej, kľudne sa pýtajte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a pokiaľ budem mať čas, tak na to aj veľmi rád odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociakým môjim videom kliknúť na to veľmi vzácne tlačítko odoberať a vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli. Plus nezabudnite skočiť na môj Facebook Matúš Šalamón, kde nájdete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá, či už nie mojich dovoleniek alebo z nejakých mojich oslav. Tak, to už je, dámy a páni, naozaj všetko. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, verím, že sa vám dnešné video páčilo, no a zajtra posledný 11. diel, čo sa týka predstavovania hry F1 2020, no a pondelok 20. apríla, kiežby apríla, 20. júla, tak to celé vypukne, začína nám najskôr tá jazdecká a potom My Team kariéra v F1 2020. Tak už sa neviem dočkať a verím, že ani vy. Ale už močím, zipujem si tlamu, lúčim sa s vami a teším sa na vás opäť zajtra. Do tej doby sa zatiaľ, dámy a páni, majte krásne a do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.